Takže máme tu práve jedného kamaráta, ktorý tu sedí na lavičke, ale poďme sa pozrieť bližšie, že čo je to zač, takže urobíme si krátky rozhovor, uvidíme, ako to pôjde. Dobrý, môžem sa vás niečo spýtať? Dobrý. A kvôli čomu nie? Kvôli čomu nie? No ja neviem kvôli čomu nie, ale iba tak vlastne jedinou mojou otázkou je, že či pôjdete na hody budúci týždeň. Ja vám poviem takto a vlastne vám odpoviem, že na 100% že áno. Áno, a ste pravidelným fanúšikom hodov? My sme z televízie, viete. Hej? No? No tak Ježiši, môžete len sa to vyjadriť do toho. len to ne, len to ne. Nie, z televízie nie. Ale nemáme vás tam dať do vysielania? Povedzte. Hej, ja vám poviem takto. Momentálne necovania nič. No, Tak vám poviem. tak by ste sa normálne tak... No samozrejme, že áno, že ja pôjdem na tie hody, čo sú len tu na Krakoveské, samozrejme, že áno. No, takže pôjdete. A čo vás najviac na tých hodoch baví? Čo máte najradšej? Čo ma na tom baví? Že sú tie hody. No, myslím si, že to baví nás všetkých, ale... Že som vám nezaviedol do rozpakov. Nie, úplne, že nie som vôbec v rozpakoch, ale... Ale asi. Nepôjde. Na čo? Vypnem to. Nie, kľudne pôjdeme, tak, že žiadne problém nerobí. To je vaše toto? Ako... To je To vaše? nie, to pánu, čo je tam, no. Ne, viete čo, ja, keď mám tie hody, alebo čo to je, takže ja tu žijem, nechcem povedať koľko, lebo to taká mladá dáma, takže to by bolo nejaký oný kompromis, to nie, ale tento pán, gymnazista, že? Áno. No. Tak aby ste nemysleli, Máte to že za- slečna vy- nie je... Teraz to vypite. Mladé baví, všetko bude ako vinobranie, všetko pôjde, áno. A viete, kde budú tie hody, nie? Samozrejme, že áno. Kde? Vzadu. Vyššom. Hej, tam. Presne tak. Čiže ja som odtiaľ tu na pochádza. Koľko rokov? Nielen to, nielen. Dobre. Ne, počkaj. Chcem vidieť, potom mi to daj naspäť, hej? Hej, čo ale by bolo, hej? nejde to. Pôjde. Pozri, Nič sa baterka sa nestalo. míňa. Baterka Aj, sa míňa. baterka. Aha, tak kvôli tomu, ty to máš tak za ušami, ako málo kto. No, No a tak... hej. Nie, pôjde, no a čo si chceli akože ono ešte? Rozhovor, lebo my robíme tak s ľuďmi normálne, rozhovor. že čo sa vám na hodoch najviac páči, že napríklad nejakú kapelu obľúbenú máte? No, ja mám. A ktorú? Ježem. Ale tam nebudem. To nebude. No a polemík ešte sa. Môže byť, ale to nie je môj štýl, no. Ale dajme tomu na moderátor, George Michael, Whitney Houston. Je to až takéto? A zatancujete si niekedy? Vy tam vidíme kopy, vy tam pod pódium Bohužiaľ tancujete. nie, ja som tanečník. Áno. Ste tanečník a Hej. netancujete na hodoch? Na autovka, čo, ľudovky? Vy ste ľudovky? Nie sú tam ľudovky. Tam je tvrdá muzika. Desmod máte radi. Bohužiaľ mám tu na tenisky a nemôžem mu netancovať, Ja. akože v tomto, viete, no, áno. A aký štýl tancujete? A aký štýl? No. No? Nechaj. Dobre, Čo ja tancujem? Ja mám polku, valčík, tango, potom Normálne klasické španielské, čo je flamengo, tancujem ja osobne, čo je. A A to je, ale nemám s kým, lebo taká ešte žena, no, postava by mohla byť, ale či by vedela nohami tancovať, to ani pán Boh nevie. Ona je veľmi šikovná. Ona by to... To, Hej? to ani... On chodí na tanečnú, ale tak on nie je žena, viete. Hej? Môže byť? Môžeme to vyskúšať. Náhodou. A prečo? Stalo sa niečo? Nie. Na hodoch sa určite môžeme vidieť a... Tu nie je hudba, to sa nedá, ale na hodoch stretneme sa pred pódium. Pred pódium? Nie, vzadu no. za pódium, jak tam... Ja za? Áno, tam pri tých stromčíkoch. A mám ešte jednom kamoša, ten ešte vie lepšie tancovať odo mňa. Ste z jedného tanečného klubu? My nemáme tam, to je amatér. No, my nie sme ako profesionáli, ale vie tancovať. Ale myslím ako, že... Hej. Nie. Dobre. Na čo je to, Belka?
do televízie. Máš reportáž ako na to, no? Máme, dobre, ďakujem za reportáž. Dobre, ale My sme vy ste mladí chlapci, samozrejme áno. Tak, No ide nám autobus. Dovi, uvidíme sa na hodoch teda. ďakujeme veľmi pekne. Never mind the aggravation, modulation. Give me another key. I'll tell you what I like to say.